Milí poslucháči, vitajte pri počúvaní ďalšieho podcastu zo série Spoznaj svojho učiteľa. Ja som Tomáš Sálus a môjim dnešným hostom je pani učiteľka Tatiana Husárová. Vitajte, pani učiteľka. Dobrý deň. Pani učiteľka, ja by som sa vás chcel opýtať, čo pre vás znamená byť učiteľkou? Čo pre mňa znamená byť učiteľkou? Je to splnenie môjho sna. Je to to, čo viem robiť, to, čo ma naplňa, to, do čoho dávam mnoho percent svojej energie, to, čo ma tvorí ako človeka a to, čo ma inšpiruje ako človeka, pretože moji študenti sú mojimi večnými inšpirátormi. A z toho možno pramenie ocenenie, ktoré ste dostali v roku 2020? Slovenka roka v kategórii vzdelávanie? Takto neviem, z čoho pramení. Nominovali ma študenti vtedajší a bola som ocenená za prácu 15 rokov Art Academy, anglického divadelného súboru a za mnohopočetnú produkciu anglických divadelných hier, teda ako forma netradičného vzdelávania jazyka anglického. Asi za to, áno, tak neviem, no asi študenti sa rozhodli, nominovali ma a áno, vyhrala som to. Ono vlastne divadlo je jedna z tém, o ktorej som sa s vami myslel rozprávať. Kedy vo vás sa prebudila taká vášeň pre divadelné umenie? Asi som sa s ňou narodila. Od malička som hrávala divadlo v základnej škole, potom na strednej škole som už divadlo aj režírovala v rámci Popradského divadla mladých. No a keďže som vtedy študovala na strednej zdravotníckej škole, bolo to z mojej strany taká rebélia. Nechcela som ísť na gymnázium, moc mi nešla matika, takže som šla na zdravotku a zo zdravotky už sa potom ťažko bolo dostať na nejakú inú vysokú školu. Takže som šla študovať pedagogiku, ale láska k divadlu stále ostala, takže som to prepojila. Učiteľstvo a divadlo, myslím si, že je to perfektná kombinácia. Od malička sa divadlu venujem. Pani učiteľka, vo vašej režii vznikali predstavenia ako Romeo a Julia, životopisný príbeh Milana Rastislava Štefánika, mali ste spracovanú aj Petra Luciu. Podľa čoho si vyberáte diela, ktoré budete inscenovať? OK, ja si vyberám diela podľa študentov, akých učím. To znamená, že mňa vždy inšpirujú ľudia a potom vyberám dielo. Nie, že by som šla, že vyberiem dielo a potom hľadám študentov. Takže ja keď vidím, že mám prevahu chlapcov napríklad, tak to je teraz, mám veľmi talentovaných študentov túto na gymnáziu, takže robíme zimný príbeh, kde sú len 3 ženské postavy a väčšina chlapčenských. Ale predtým, ja neviem, som mala talentované dievčatá, takže sme robili 6 manželiek Henricha VIII. Podľa toho, aký mám materiál. Vidíte v študentovi na prvý pohľad, že toto je talent, s ním sa oplatí pracovať? Áno, okamžite od prvého pozdravu. Ako ma pozdraví, aký má body language, akú má mimiku a to vidím hneď, počujem to hneď a preto rada využívam aj skúšanie pred tabuľou, pretože pred tabuľou, keď sú dialógy, ten jazyk predsa len je živý, zvlášť španielčina, tak oni keď prídu pred tabuľu, ja okamžite vidím, že kto ako intonuje, kto sa ako tvári. Ale ja mám takú malú úchylku, že ja vidím teda talent úplne v každom, aj v kolegoch, chuďata, aj kolegov. Ja som už skúšala to na každého kolegu, že poď hrať do divadla. Neviem, či existuje niekto, koho som s týmto ešte neoslovila. Úspešne? Nie, ale možno to neviete, ale aj náš pán školník už hral divadlo v mojej produkcii. Áno, Alexander hral s pani Oriabincovou na Shakespearovej noci a bola to práve ukážka zo zimnej rozprávky, kde hral. Odvtedy už hovorí stále nie, ale myslím si, že bol skvelý. Aj pani Kozubíková hrála v divadle, aj pani Lazorová hrála a Ingrid Oriabincová je moja večná múza, takže ona stále aj hrá. Takže tak. Pani učiteľka, myslím, že vlastne pri práci s mladými študentmi, pri príprave divadla viete využiť aj skúsenosti, ktoré ste nadobudli ako profesionálna koučka. Viete nám trošku priblížiť, čo to znamená byť koučom? Kouč je vlastne taký najlepší priateľ svojho klienta. Klient je každý, kto za vami príde. To znamená, že za mnou, keď príde študent, je to kvázi klient a ja sa snažím mu byť oporou. A coach má výhodu v tom, že vždy hľadá riešenie v budúcnosti. To znamená v nejakom kroku, ktorý nasleduje. Coach sa nikdy neobzerá, čo bolo. A už vôbec nie, prečo sa to stalo. Pretože to je
len jatrenie rán alebo len sa rýpanie v niečom, čo bolo a čo už nezmeníme. Coaching je perfektný preto, že stále pozerá dopredu, hľadá riešenie a on to riešenie aj nájde. Pretože my nie sme schopní pozerať vpravo, vľavo, keď máme nejaký problém. Naša realita vidí len ten svoj problém a len z jedného uhla, kdežto coaching vezme ako keby baterku a svieti správa, zľava, zdola, zhora, z každého uhla. Preto je to skvelé. Milujem coaching, pretože sú za ním vidieť výsledky. Ako coaching vychádza povedzme s psychoterapiou, o ktorej vlastne keď ste hovorili, že coaching je proti nejakému hrabaniu sa v úvodzovkách minulosti, Áno. čo je vlastne akoby pointa terapie, tak ako vlastne sa tieto dve disciplíny navzájom rešpektujú, alebo ako by sme to nazvali? Áno, povedala by som, že sa rešpektujú. Sú to úplne dve samostatné disciplíny. Coach nemusí byť odborník na žiadnu disciplínu. Coach sa učí iba koučovať. Aj v koučovacej škole, kde som ja sa učila v Bratislave, učia iba coaching a učia ho perfektne. Ty nemusíš byť odborník na vesmír, aby si mohol koučovať kozmonauta. Je to proste pravda. Tie koučovacie otázky sú stále rovnaké. Psychoanalýza musí byť človek odborník, alebo psychoterapia, pretože tam sa narába s ľudskou dušou, s rôznymi traumami, s bolesťou, s ľudskou psychikou, ku ktorej mám obrovský rešpekt a kde môže človek, ktorý nemá kvalifikáciu, urobiť veľký damage. Takže je to oporný nástroj, povedzme, že coaching môže byť oporou psychoterapie a naopak. Alebo dokonca, ak má človek vážny problém, môže riešiť problém aj s psychiatrom, aj s psychológom, ale zároveň môže mať aj coacha, pretože coach ťa posúva dopredu. Psychoterapia rieši to, čo bolo a snaží sa to vyliečiť, ak ten človek o to stojí. S akými témami za vami chodia najčastejšie vaši klienti? OK. Tak, ak je to niečo, o čom môžete rozprávať. Áno, všeobecne môžem, veď mená nehovoríme. Najčastejšie koučujem vzťahy, toxické vzťahy, momentálne je to veľmi moderné. Ľudia nazývajú toxickými vzťahmi aj vzťahy, ktoré jednoducho nefungujú. Nie všetko je toxické. Je naozaj tak veľa tých toxických vzťahov? Bohužiaľ áno. Ľudia žijú vo vzťahoch, ktoré sú nefunkčné, patologické. Ľudia sa nevedia rozhodnúť. Dlhodobo zotrvávajú vo vzťahoch, ktoré sú vyslovene zlé a pre nich škodlivé. Alebo ľudia majú porozchodové traumy. Takže môžem povedať, že 90% mojich klientov sú ľudia, ktorí nejakým spôsobom majú nefunkčné vzťahy. Takže to a potom samozrejme študenti. Robím rada aj s talentovanými študentami, ktorí sa rozhodujú čo ďalej a tak trochu im pomáham sa zorientovať. Ako prebieha také sedenie u kouča? Prebieha to v pohodovej, veľmi príjemnej atmosfére. Mám veľmi sympatickú koučovňu v centre mesta. Prostredí veľmi podnetnom, čo sa týka objektu, teda toho priestoru. A sedenie prebieha pri kávičke, ale človek si môže ľahnúť aj na gauč a zavrieť oči, ako je komu príjemné. Nie každý sa cíti dobre, keď má ležať pred vlastne cudzým človekom. Ale časom si ten klient ku mne získa celkom pozitívny vzťah. Väčšinou je to teda takto. Tí klienti sa vracajú a potom už keď rozprávajú, tak už si aj lahnú. Už sa poznáme. Väčšinou je fajn, keď človek má nejakú tému. Keď má človek nejakú tému a príde s ňou. Stalo sa mi, že stačila 1 hodina koučovania a ten človek povedal, aha, ja už ďalej coaching nepotrebujem. Príde taký veľmi silný aha efekt. Alebo niekto príde a uvedomí si, že aha, také malé aha a chce prísť znova a rieši si viacero tém. Ale opäť nie sú to témy, ktoré sú hlboko psychologické, traumatizujúce. A ak áno, vždy sme zameraní len na to, čo bude, nie na to, čo bolo. Čiže tým pádom príchod takéhoto aha momentu je pre mňa znakom, že už vlastne coaching nepotrebujem viac? Aha, v tej danej téme, pretože, to je dôležité povedať, na coaching prichádzaš a človek má hrozne veľa problémov. Začne rozprávať zo široka, ako keby sa košatil strom. Ale úlohou coacha je vystrúhať jednu vec, ktorú chceš v tej chvíli vyriešiť, lebo my nemôžeme predsa vyriešiť celý život človeka.
To znamená, my to voláme odborne, že kontrakt. Uzavriem kontrakt, vystrúham ho, zameriam sa len na tú jednu tému, na ten jeden detail, ktorý chce človek zmeniť. A áno, po hodine príde ten aha efekt. Ešte sa mi nestalo, aby neprišiel. To jednoducho nie je možné. Ten aha efekt na danú tému príde. Čím viac si človek uvedomuje, čo chce riešiť, čím viac má schopnosť to riešiť, čím je schopný rozmýšľať o tom, pretože ľudia už dnes nechcú rozmýšľať. Ja sa pýtam, no a čo potrebuješ pre seba? Odpoveď, neviem. Ľudia povedia, neviem, lebo je to pohodlné. A coaching je trpezlivý. Coaching sedí a povie si, tak ja počkám, tak asi to pre teba nie je také dôležité, keď nevieš. A chcel by si o tom porozmýšľať? Jednoducho je celý súbor tisícky koučovacích otázok, ktoré jednoducho fungujú na každého. Fungujú. Keď sa bavíme o konci tohto procesu, tak ako naopak viem, že moja téma je natoľko dôležitá, že mi coaching bude pre mňa prospešný v danej chvíli? Ako to zistím, že mne sa teraz hodí coaching? No to predsa je na každom človeku. Keď prídeš, to znamená, že ty musíš za ten coaching zaplatiť, takže asi nedáš peniaze len tak do niečoho a prídeš sa s nejakým odhodlaním. Takže ak tam už prídeš, ak už vyhľadaš kouča, ak si ochotný o niečom rozmýšľať a ak na konci príde aha efekt, no tak asi je to pre teba. Aspoň dobre som pochopila tú otázku. Myslel som to skôr tak, že mám nejakú tému, ktorú v sebe nejakým spôsobom riešim. Áno. Ako spoznám, že som v stave, v ktorom viem, že sám si už nepomôžem, ale potrebujem kouča. Aha. Takto som to myslel. Aha, to ja neviem. Ja na to neviem odpovedať, že no jednoducho, ak si frustrovaný, ak ten problém zotrváva, tak asi potrebuješ minimálne kouča. Hej, ak ten problém si nevyriešil sám a ak ťa trápi, ja hovorím, že ak s tým zaspávaš a vstávaš, ak je to niečo, čo ti neustále okupuje myseľ, tak asi potrebuješ niekoho, s kým to potrebuješ prediskutovať. Pani Žilka, čo vám dal coaching do osobného života, do vašich osobných personálnych vzťahov, mimo práce, povedzme do rodiny, do bežného fungovania? Veľmi, veľmi veľa. Ja som vlastne začala študovať coaching kvôli tomu, aby som si vysporiadala vlastný život. To znamená, zodpovedala si na otázky, ktoré mňa dlhodobo trápili, s ktorými som si nevedela rady. A takisto nie je to vôbec tajomstvo, ani sa za to nehanbím. Myslím si, že to nie je hanba hovoriť, ale mala som obdobie života, kedy som bola akoby aj vyhorená, aj v práci veľa, aj skrátka človek nemá vždy v osobnom živote vždy len šťastie, takže bola som v štádiu svojho života, keď som bežne mala pani psychologičku, kde som chodila 2 roky so svojimi témami, ale nejako veľmi som sa nepohla, pretože stále som bola len v minulosti. A potom som našla teda coaching, dostala som sa ku coachingu a ten ma posunul naozaj v mnohých veciach dopredu. Veľa som sa naučila o sebe, o iných ľuďoch. Naučila som sa počúvať. My nevieme počúvať, my vieme hovoriť, ale počúvať je tak veľmi ťažké. A učitelia, to už naozaj pri všetkej úcte a s rešpektom ku kolegom, ktorí počúvať vedia. Ale my vždy už vieme, čo ten žiak by mal povedať. My už vieme za ňo odpoveď. My chceme radiť. Lenže coaching neradí. Coaching počúva a odpoveď musí dať vždy predsa klient. V tomto prípade žiak. Vždy odpoveď musí výjsť od toho žiaka. Veď ja nemôžem dávať rady. Kto som ja, aby som bola odborník na tvoj život? Ty si ten najväčší odborník na tvoj život. A čo sa podľa vás stalo, že sa ľudia už nevedia takto rozprávať, ako to vy opisujete? Nestalo sa vôbec nič. Vôbec nič sa nestalo. Všetko to je iba v nás. V tebe a vo mne. My sa tu dnes rozprávame. Ty máš ten najlepší potenciál to zmeniť. Ty prídeš domov a budeš sa rozprávať so svojím bratom, so svojou mamou. Nič sa nestalo, my to len tak všeobecne generalizujeme. Podľa mňa je to strašne pohodlné povedať, že to je taká doba. Vyhovárame sa na sociálne médiá, vyhovárame sa na technológie, ale všetko je iba v nás. Každý človek sa môže rozhodnúť dnes, že to zmení a že sa bude rozprávať. Ja učím španielčinu, ale aj konkrétne dnes ja som sa rozhodla, že budeme mať hodinu komunikácie. A my sme mali hodinu komunikácie a jednoducho popárovala som dvojice tak, ako sa najmenej poznajú a museli o sebe hovoriť súvisle. A potom je ďalšia vec, že na ďalšej hodine si to budeme prekladať do španielčiny, ale každý sa musí sám za seba rozhodnúť, či to takto chce,
nechce, či mu to vyhovuje alebo nevyhovuje. Mne to nevyhovuje, ja rozprávam. A vidím, že aj ty rád rozprávaš. Pani Žilika, ja som sa ešte opýtať, keď ste teraz spomínali, že vy ste išli do coachingu aj kvôli tomu, že by ste si prešli svoje vlastné vnútorné povedzme problémy, tak znamená to teda, že už keď máte coaching vyštudovaný, tak viete si byť sama sebe koučkou? Alebo na to coach potrebuje tiež kouča? OK. Keď má kouča, tak to sa volá mentor. To znamená, že mám mentorku, je to moja učiteľka coachingu v Bratislave. A ono by to bolo strašne easy, keby to takto fungovalo, že mala som coaching, tak už teraz viem a už teraz tieto chyby nezopakujem. Je to celoživotný proces. Práca na sebe nikdy neprestane. To znamená, že aj témy, ktoré som si vyriešila, to neznamená, že sa mi nestane a nevklznem znova do tých istých koľajničiek, v ktorých som chybila predtým. To znamená, že stáva sa mi to, ale pomohlo mi to, viac som v prítomnosti ako v minulosti a budúcnosti, viac sa uvedomujem, viac sa pozorujem, som v tomto prítomnom momente a to isté hovorím aj svojim klientom, aj svojim študentom. Nepozeraj dozadu, nepozeraj dopredu. Teraz buď tu prítomný, lebo tu a teraz je všetko OK. Ako sa dá udržať v takom stave, v ktorom vedome a v podstate neustále som nastavený tým, že idem dopredu a to, čo sa stalo, ma nie, že netrápi, ale nepotrebujem sa tým zaoberať do takej miery, ako by som sa tým možno zaoberal? Nerozumiem celkom otázke, že ako sa dá dostať do takého stavu? Myslíš, ako sa uvedomovať? Alebo ako... Povedzme takéto seba uvedomenie, že idem dopredu, mám nejaký cieľ a tá minulosť ma už neovplyvňuje do takej miery v tom, čo teraz robím. Je dobré pozorovať svoje emócie. Je dobré byť sám so sebou. To je to najlepšie, čo môžem každému poradiť. Byť sám so sebou znamená byť chvíľu sám so sebou ticho. Neviem, koľko máš ty času pre seba cez deň, bez toho, aby si mal slúchadka na ušiach, aby si počúval rádio alebo mal minimálne pustenú telku. Keď ideš do školy, zo školy, pešo, si v tichu, pozeráš na ulicu alebo máš slúchadka? Vtedy väčšinou slúchadka, čo sa týka školy. Pre mňa takéto chvíľa zvyknem mávať večer, keď idem so psom na prechádzku. Výborne. Tak vezmem psa, máme taký, teda už menej, lebo kvôli príjmačkom vlastne som viac doma v knihách, ale keď sa ideme prejsť, tak máme svoj, neviem, pol hodinku, 40 minút, kedy sme sami v tichu, v tme, prechádzame sa a... To je excelentné, blahoželám a takto si to nejako predstavujem, takto by to malo byť. To znamená, že keď si ty sám so sebou, tak sa aj konfrontuješ. A vieš na tom takto pracovať, aby som odpovedala na tvoju otázku, že otázka bola, že ako dosiahnuť ten stav, že nepremýšľať o tej minulosti alebo budúcnosti. Jednoducho, keď idem a už som v tých svojich fázach, že premýšľam nad minulosťou. Aha, Tatiana, kde si? Zase v minulosti. Hups, presun sa, nerob to. Poďme, urob niečo pozitívne, zaspievaj si a pošli to preč, buď tu a teraz, uvar polievku, povysávaj, buď v tomto momente, urob malé činnosti, ktoré ťa dostanú do obrazu teraz a nie vracajú ťa späť a už vôbec nie do budúcna. Keď si v minulosti, si len smutný a keď si v budúcnosti, máš strach. Keď si v prítomnosti, si OK, však sa nič nedeje. A je to stále tej pohodlnosti, prečo je vlastne pre ľudí také ťažké odpútať sa od toho, čo bolo? Že nám dobre akoby v tých spomienkach? Je nám dobre v tých spomienkach? A to je ten lepší prípad, keď je nám... otázka, nie? To zase neznamená, že nemáme myslieť na to, čo bolo dobré. Na to, čo bolo dobré, je fajn myslieť asi, lebo nám to dáva vnútornú silu. Ak sú to zdroje pozitívne a my myslíme na to, čo bolo, to znamená, ak ja budem myslieť na to, ako som bola ocenená, ako ma žiaci uznali, ako nám tlieskali, tak ma to bude poháňať k lepším výkonom. Ale keď budem myslieť na to, ako mi niečo nevyšlo, ako ma ľudia sklamali, obalamutili, ako som prehrala, ako mi bolo ublížené, no tak to je asi blbé. Čiže v podstate brať z tej minulosti také tie pozitívne motivačné spomienky. Samozrejme, to je naša najväčšia sila. A opäť, či je to život náš, naše úspechy, naše piliere, my sa máme o čo opierať. Každý sa má o čo oprieť. Všetci sme tu a sme silní jedinci a pomôž si človeče, aj Boh ti pomôže. Sami si musíme pomôcť. Tu najväčšia pomoc je na konci tohto pleca. Hej? Táto ruka a toto telo, táto hlava, toto srdce, to je to, čo mi pomáha najviac. Čo ma drží nejako pokopenú?
Áno. Pani Šilika, o tom by sa dalo strašne dlho rozprávať, ale už aj kvôli tomu, že ste spomínali, že máte tiež svoje časové povinnosti. Áno, idem cvičiť. Ja by som chcel trošičku zabrudnúť do témy vlastne. Vy ste ešte predtým, ako ste prišli ku nám učiť, tak som sa dozvedel, že vy ste pôsobili ako osobná asistentka, alebo ako zdravotná sestra arabského šejka, alebo ako to pomenovať? Saúdsko-arabský šejk, ropný magnát Mohamed Ashmawi. Áno, bol to saúdský Arab a ja som pracovala ako zdravotná sestra, pretože som v tej dobe už vedela po anglicky a bola som vyštudovaná sestrička. Mala som absolvované bakalárske štúdium, prerušila som školu vysokú a bola som ešte istú dobu, dokopy 4 roky v zahraničí. 2 roky som bola u šejka. No áno, bolo to adventure a bolo to také čosi z iného sveta, ale áno, to ma veľmi ovplyvnilo, aj posunulo. Ako ste to vnímali vlastne prostredie, v ktorom žil on? Teda neviem si predstaviť fungovať ja v niečom takom, ako fungoval každý deň on, že vlastne ako ste vnímali tie diametrálne rozdiely? No, obrovské rozdiely. Víš, aké zrkadlo to bolo do tohto môjho súčasného života? Hovorila som si, že nikdy nechcem takto žiť. Nikdy. A za žiadne peniaze by som nechcela ani tam ostať, ani žiť životom týchto bohatých multimilionárov ľudí. Prvé slovo, čo ráno povedal, bolo I'm so unhappy. To bolo vždy ráno. Každé jedno ráno. Áno, pretože ja som bola prvá, čo prišla, už som musela chodiť s kufríkmi tabletiek. Mademoiselle Pastilla ma volali, slečná tabletka. Chodila som v uniforme a teda prišla som hneď ráno s liekmi a okolo neho 10 ľudí. Slúžka na nohy, slúžka na ruky, slúžka na zubnú kefku, slúžka na uteráky. Je to neuveriteľné, ale v tom dome nebol až taký veľký, based in Spain. Tam bolo ráno 50 ľudí. 50 ľudí tam behalo, každý mal svoju prácu, ja som mala kufríky s tabletkami. Takže ten život bol noblesný, bol veľmi dobrodružný. Šejk vlastnil niekoľko lietadiel, mal svojich pilotov, mal svoje lode a my sme strašne veľa cestovali. Ale bol to život prázdny. Bol to život... On nemal priateľov. To som sa chcel opýtať, ako vlastne taký človek funguje? No tak bol to človek, ktorý ležal, mal veľkú nadváhu, mal množstvo možností na vyžitie voľného času, ale nič ho nebavilo, lebo každý za ním prišiel a chcel peniaze. Takže bolo ťažké asi rozoznať, kto to s ním myslí úprimne a kto nie. Rodina bola rozvrátená. A deti sa takisto medzi sebou bili o peniaze. Takže bolo to pomerne nešťastný príbeh, ale ako človek to bol dobrý, bol to vyslanec OSN za Saúdskú Arabiu, však to bol Saúdsky Arab a teda bol to človek veľmi vzdelaný a aj veľmi dobrý zamestnávateľ, zamestnával 1000 ľudí z celého sveta. A bol napriek tomu všetkým aj ľudský zamestnávateľ? A bol veľmi dobrý človek, len bol veľmi nešťastný a povedala by som taký confused, úplne zmetený zo života, pretože pri toľkých peniazoch jednoducho každý ho klamal. Stavali palác v Egypte, my sme často cestovali do Egypta, do Hurgady, kde vtedy ešte nebolo skoro nič a tam staval palác a jednoducho, ja neviem, oklamali ho na rúrach na kanalizáciu, takže raz sme sa zobudili a po kolena všade boli veci. A skrátka to bolo, že huge, massive adventure a práve teraz v týchto dňoch vlastne píšem príbehy o tom, aj som niečo už uverejnila na svojej stránke tatianahusarova.com a tak som si povedala, že ešte každý človek by mal napísať jednu knihu v živote, tak keď Boh dá a budem zdravá, budem mať energiu, chcela by som to spísať, lebo je to také neuveriteľné, tieto príbehy. Máte nejaký taký, ktorý viete, že určite tam bude? Príbeh? Mm-hmm. Áno, napríklad Vycikajte sa na naše orchidei sa volá ten príbeh. A to je o tom, že strašne miloval odtrhávať orchidei a hádzal ich do záchodu a strašne ho bavilo reakcie ľudí, keď prišli do záchodu, prepáčte, a cikali na tie orchidei a teda oni, že vy máte v záchodoch orchidei vo výlovke. No tak áno, my sme nech sa páči hostia naši, cikajte na orchidei. Kopec bizarných vecí, naozaj bizarných pre nás.
Pani Žilka, ja som veľmi rád, že sme sa s vami o tomto mohli porozprávať, lebo neviem, či o vás toto vaši žiaci bežne vedia, že máte takéto zážitky za sebou. Nemám čas o tom hovoriť, vyučujem španielčinu a nezvyknem hovoriť o sebe na hodinách, ani od žiakov nemám im informácie. Učím španielčinu a učím tu len španielčinu a učím ju dobre, dúfam. Ale bolo mi potešením tu s vami byť a rozprávať sa. Ďakujem. Aj mne bolo veľkým potešením, ste úžasní a ja som strašne šťastná, že som na tejto škole, pretože ste nekonečný zdroj inšpirácie pre mňa všetci. Aj ty konkrétne. Ďakujem. Ďakujeme, pani učiteľka.